Ahojky. Keďže si odo mňa väčšinou objednávate balíček, domáci rodinný lekár, esenciálne oleje, tak teraz vám jeden ukážem, rozbalím, aby ste presne vedeli, čo sa tam nachádza a ako môžete tieto esenciálne oleje použiť. Tak poďme na to. Príde to v takejto krabici. Je to doTERRA Home Essential Kit. No a keď to otvorím... Máme tu brožúru, ktorá je v slovenčine. Tak tu máme všetky možné esenciálne oleje, ich použitie, hlavné účinky. A nielen esenciálne oleje, ale aj kozmetiku, aj všelijaké doplnky. Toto je výborná vecička. Sú tu nálepky, ktoré sa dajú potom nalepiť na jednotlivé fľaštičky, aby ste si vaše náčiky nepomýlili, lebo potom by vlastne sa zamenila troška tá vôňa. No. Ďalej tu máme difuzér, ktorý je súčasťou balíčka. Je to tam ako darček pribalené. A tento difuzér je aroma petal difuzér. Ja mám jeden odbalený tu. Takže takto vyzerá. Otvorí sa, tu nasada voda po tento červený štoplík a nakvapkajú sa tam esenciálne oleje, aké chcete. Zatvorí sa to. Tu je do elektriky, hej, vlastne nápojka a pripne sa to do zásuvky. Máme tu potom tlačítka, že vlastne, či chceme na hodinu, na dve alebo na 4 hodiny, tak si vlastne takto ľahko spustíme difuzér. Je to studená para, takže esenciálne oleje sa nezničia, ako by sa zničili v aromalampe. A ak chceme, aby nám svietilo alebo nesvietilo, tak to urobíme tým druhým tlačítkom. No, takže toto je esenciálne oleje v difuzéri. A ďalej obsahuje tento balíček 10 esenciálnych olejov, ktoré sú takto krásne zabalené. No a obsahuje to. Máme tu Deep Blue, levandulku, oregano, kadidlo, frankincense, air, lemon je citrón, zen jest, tea tree, peppermint a on guard. Tieto esenciálne oleje sú super. Levandulka tá je napríklad pre upokojenie, redukciu stresu, pochádza z vysokých nadmorských výšok Francúzska, patrí s olejom s najširším spektrom použitia, antialergické, antiseptické, protizápalové, protikrčové, hej, môžeme to použiť na ťažkosti s dýchaním, znižuje stres, na pokožku, náhodou ak je nejaké včelie bodnutie alebo uštipnutie, podraždená pokožka po popálení. Mala som kamošku, ktorá má malé dieťatko a obarila sa jej horúcou vodou. Levandulka je top, pomohla. Je to úplne že zázrak pre malé deti. Eliminuje vyrážky, je super napríklad pri ekzémoch, zápaloch, hej, ale tiež napríklad aj pri ťažkostiach s ušami, s očami. Výborné. Všetky tieto esenciálne oleje riediť do jedlého oleja. Používame, aký máte doma, môže byť aj slnečnicový. Hej, nepoužívame olivový, pretože ten má veľké molekuly. Ten nie je vhodný na esenciálne oleje. Ale sezamový, mandľový, hej, aký proste máte. Alebo dá sa priamo z doTERRY objednať kokosový frakcionovaný olej, ktorý je nie pevného, ale tekutého charakteru. Takže tam krásne nariedite tieto esenciálne oleje. A nebude teda voňať aj po kokose, budete cítiť tú vôňu. No, potom je tu kadidlo. Pochádza z Ománu. Pomáha redukovať zápal. Tieto dva esenciálne oleje sa dajú použiť, vlastne keď neviete čo použiť, dajú sa použiť na úplne všetko.
pomáha regenerovať bunky, je super na podporu imunity, pri neurologických ťažkostiach je výborný na pamäť, regeneruje každú jednu bunku v tele, je protirakovinový, fantastický pre bábätka, deti. No proste, to je akože bohatstvo, taký poklad. Hej, keď si spomenieme napríklad Ježiško, čo dostal pri narodení? Dostal kadidlo, mirhu a zlato. Egyptské pyramídy vraj vykradli dvakrát. Raz kvôli kadidlu a esenciálnym olejom a až potom kvôli zlatu. Zaujímavé, ale vraj je to tak. Potom tu máme citrón. To je vlastne na čistenie a pozbudenie nálady. Je to nie je z dužiny, ale je to z kvory citróna. Pochádza z Talianska. Upozornenie, je fotosenzibilný. Nikdy s ním nejdeme na priame slnko. Hej, vždy si ho dávame na pokožku, ktorá je skrytá pred slnkom. Alebo od natretia nejdeme na slnko. Hej. Tiež je výborný na vnútorné použitie. Má čistiaci efekt. Pozbudzuje náladu. Je dezinfekčný. A keď som niekedy robievala prednášky, tak to bol taký super špeciálny pokus. Som kvapla jednu kvapku na polystyrén a počas tej hodiny, ako som robila prednášku, tak normálne tá jedna kvapka prežrala celý ten polystyrén a urobila sa diera, čo je veľmi zaujímavé. On veľmi veľakrát máme na sebe polyester. Hej? Ja už teraz dbám na to, že aké materiály nosím, ale niektoré akryl, polyesterové šaty sú prenádherné, hej? A teraz som sa už naučila nosiť bavlnú, ľan, hodváb a takéto prírodné materiály, ale niekedy proste som si kúpila to, čo sa mi páčilo. No a tieto plastiáky, hej, si myslíme, že chceme byť ekologickí, ale že keď je to vlastne z polyesterových fliaž vyrobené, ale prechádza to cez klby, cez pokožku do našeho tela a ukladá sa to v klboch, tie usadeniny potom degenerujú klby, takže vlastne tento esenciálny olej to pomáha odstraňovať. A je super napríklad ešte aj na prečistenie pečene. No, je výborný aj na neutralizáciu pachov, znižuje stres, pozdvihuje náladu. Super je jedna kvapka do vody, alebo ak nechcete do vody, tak do kapsulky a spapať. No a ďalej tu máme Deep Blue. Tento je super proti bolesti. Pomáha udržovať zdravé svaly a klby. Tento esenciálny olej má takýto vlastne uzatvárateľný vrchnáčik, aby ho neotvoreli deti, pretože tento esenciálny olej nepijeme. Ostatné všetky sa môžu aj vnútorne užívať. Hej, takže vlastne takto sa to otvára. Musí sa to pritlačiť z bezpečnostných dôvodov. Je to patentovaná olejová zmes, pomáha uľaviť pri bolesti svalov a klbov. No a keby ste potom chceli, v budúcnosti si môžete objednať aj krém, to je úplne že super. Včera som robila o tom videjko, takže môžete si kúknuť. No a pomáha pri zraneniach každého druhu, pri zápalových ochoreniach, pri športovcov, pri športe. Obsahuje modrý vrátič, preto má takú modrú farbu a slamienku. A podporujú teda hojenie kostí. Je výborný natierať ráno a večer. Tiež teda riediť do oleja. No, peppermint. Toto je absolútna super špička. Je to natrávenie, nachladenie, je proti teplote. Pochádza z Washingtonu, z USA, pomáha pri dýchacích ťažkostiach. Má silne prečistujúci, uvoľňujúci účinok. Uvoľňuje pri bolestiach hlavy. Jedna kvapka je za 28 šálok metového čaju. Takže keď si dáte jednu kvapku do dlani, nadýchnete sa, zhlboka budete dýchať. Je to úplne že super, takže vlastne takto jednu kvapočku do dlani. Rozšúchať. Urobíme si striežku, nadýchneme sa. No a je to riadna sila. Pozor na oči, hej, lebo peppermint je taký štipľavý.
A môžeme si natrieť na zátylok, pretože krásne uvoľňuje svaly krčnej chrbtice. Tiež je výborný pre šoférov. Aj v kombinácii buď s citrónom, alebo potom s divokým pomarančom. Vás tak nabudí a budete oveľa ostražitejší na cestách. Namiesto kávy je to super vzpruha. No, potom tu máme Zengest. Toto je maximálne super zmes na podporu trávenia. Uľavuje pri tráviacich ťažkostiach, bolestiach brucha. Môžeme si ho dať vnútorne jednu kvapku na jazyk. Potom na brucho natrieť v smere hodinových ručičiek, na chodidlá. Mala som takú skúsenosť s jednými kamarátmi tanečníky. Raz donesli dieťatko, ktoré sa nemohlo vykakať a som mu natrela Zengest na brúško a potom, keď som ich stretla, tak vraveli, že wow, to si musela vidieť, to bola taká pecka, že riadna šleha, konečne sa mu uvoľnilo a prestalo bolieť brúško, vykakalo sa a potom spokojne zaspal. No takže pomáha to pre bábetka, hej, ale pri všetkých tráviacich ťažkostiach. Dokonca je super, má takú funkciu, že odhlieňuje, takže ak máte nejaký kašel s hlienmi, takže pomáha aj na tretí hrudníka. No a rozpúšťa hlieny. Potom je výborné ho kombinovať s probiotikami PB Assist, pretože tie majú dvojitú kapsulku, aby tráviaca kyselina nerozložila tie kapsulky, ale tie probiotika sa rozložili až v črevách, tam, kde sa to majú. A dostalo sa tam správny pomer tých probiotik. Máme tu potom ďalej oregano. Pochádza z Turecka, patrí medzi najsilnejšie prírodné antibiotika. Patrí medzi horúce oleje, takže nikdy ho nedávame priamo na pokožku, iba vtedy, ak chceme napríklad zlikvidovať bradavice. Vtedy ideme ale štetvočkovou metódou, priamo na štetvočku a lokálne. Pozor potom natrieť na okolie nejakou nechtikovou mastičkou alebo nejakým olejom alebo masťou, aby sa nespalilo okolie. Tiež ho môžeme super používať napríklad do omáčky na špagety, ale tiež tam ideme zase šparátkovou metódou. Otvoríme si, iba ľahko namočíme do toho špáratko, pomiešame, pretože jedna kvapka je príliš veľa. Že nedalo by sa to zjesť, také by to bolo veľmi silné, ale špáratková metóda je super, tak vám to lahodne dochutí. No, keďže je to ako prírodné antibiotikum, je účinné na bakteriálne infekcie, vírusy, plesne, parazity. Vždy ho teda miešame v oleji. A užívam ho tak ako antibiotika, hej, napríklad každých 8 hodín alebo každých 14 hodín, maximálne 14 dní a 3 hodiny od používania oregana užívame probiotika, hej, nikdy sa to nemôže spolu antibiotika a probiotika, lebo by sa vlastne zlikvidoval ten účinok, ale od 3 hodiny od užitia antibiotík oregana užijeme vlastne probiotika, aby sa nám regenerovala črevná flóra. No, ďalej tu máme On Guard. To je olej, ktorý ja som proste ovoňala ako prvý a je to nádherná vôňa, láska na prvý nádych. Je to vlastne prírodné antibiotikum, ochranca, prevencia, zastavuje rast vírusov a baktérií. Používame vlastne buď lokálne, alebo dýchaním, alebo aj vnútorne. No a tiež je super napríklad na zuby, ak vás zbolia zuby alebo ďasná, lebo obsahuje klinček, takže je to paráda aj na to. Pomáha zničiť aj vzdušné patogény, takže super do difúzera. Krásne si prevoniate prostredie, zároveň liečite seba aj iných a takisto je to aj na prevenciu výborné, hlavne v tejto dobe. Hej, takže to máme vlastne tieto esenciálne oleje. Ešte tu máme malaleuka, čo je vlastne tea tree. Pochádza z Austrálie. Je tiež prírodným antibiotikum. Je netoxický, nedráždivý. Pomáha super na pleť. Pri poranení je super. Otvorených ranách, na škrabnutí na koži.
Hej, tiež výborne vplýva na zuby, ústa, ďasné. Výborná je v kombinácii buď s pepermintom, alebo aj s oreganom. Tak. Odpudzuje hmyz, to je tiež ešte super má účinok. A tiež je výborný aj pri reumatických a svalových bolestiach. A výborné aj na vlasy, dokonca keď sú napríklad vši, tak je to super. Posilňuje pozitívny vzhľad na svet a zvyšuje odolnosť, takže tiež je to také ako ochranca. No a ešte tu máme zmes R, to je patentovaná zmes. Uvoľňuje telo a ducha. Je výborné na podporu dýchania. Super v kombinácii napríklad s levandulou alebo s kadidlom. Výborné pri nádche, senej nádche, prechladnutí, alergiách. Pri alergiách je ešte tiež super kombinácie, že pepermint, levandula, citrón. Pravidelne užívať buď v kvapkách, alebo do kapsulí, alebo ak chcete si to uľahčiť, tak doTERRA predáva aj patentovanú vlastne také kapsule, kde už je rovno namiešané levandula, pepermint a citrón a už iba to pohodlne spapáte v kapsuli. No, takže R je to super, natreť na hrudník, hej, a pomáha so všetkými respiračnými ťažkosťami, výborné do difuzéra, alebo na nejaký medailónikový difuzér. Ja vyrábam z hliny, keby ste chceli, tak si sami kľudne ozbite. No, takže toto je vlastne zmes 10 olejov, sada teda 10 olejov, plus ten difuzér, ktorý takto studenou parou, vidíte, difuzuje do okolia tieto krásne vône, zároveň liečite seba aj ostatných. Je to vhodné pre malé deti, dospelých, seniorov, výborné je to do každej domácnosti, ale aj do kancelárie alebo do ambulancií. Tak keď si prosíte tieto esenciálne oleje mať doma a mať takúto vynikajúcu lekárničku po ruke, ja keď som sa pred 4 rokmi zaregistrovala do doTERRA, tak toto bol prvý balíček a najprv mi to prišlo, že je to akože dosť drahé, lebo stojí to 278, ale majú potom aj menší balíček, kde sú tieto esenciálne oleje 5 ml a to stojí okolo 150. A keď som si to prepočítala, a ešte tu je aj difúzer k tomu ako darček, čo normálne stojí okolo 50 eur, tak mi to prišlo oveľa výhodnejšie a je to ešte výhodné v tom, že to, čo má byť vo fľaštičke, tam určite nájdete. Je to certifikované, patentované, skúmané nezávislými laboratóriami. To, čo vo fľaštičke nemá byť, tak tam určite nie je. Takže máte 100% istotu, že je to prírodné. Nemá to toľko nežiadúcich účinkov ako lieky. Hej. Nepoškodzuje to pečeň. A jediné, ktoré by ste mali zjesť, tak je vlastne citrusové oleje do 3 rokov. Inak nemajú nejakú obmedzenú záruku, pretože tie esenciálne oleje, ktoré sa našli v starovekom Egypte, tak ešte stále boli funkčné a mali, len ich musíte uchovávať v tme, hej, v skle majú tmavé sklo a nemalo by na ne svietiť slnko. Takže treba ich správne uchovať, riadne vždycky zatvárať, aby esenciálne oleje, ktoré sú prchavé, aby nevyprchali von. No a máte vždycky zdravie po ruke. Nech potrebujete čokoľvek, proste s týmito 10 vyriešite v svojom živote, sebe, deťom, alebo rodine, blízkym, susedom, dá sa povedať, že veľmi, veľmi veľa. Takže keby máte nejaké otázky, kľudne mi píšte alebo volajte. Toto videjko bolo troška dlhšie, ale verím, že poučné. A ak si prosíte objednať, tak mi tiež píšte info@lenkaslnečkova.sk alebo sa kuknite na môj web www.lenkaslnečkova.sk. Píšem tam veľa článkov o zdraví aj o týchto esenciálnych olejoch. Majte sa krásne, čauko!